To ani na tom videu není vidieť pomaly. Stopa je 133. 133? Aha. Tak prvý typ bol dobre, 135. Ty kokos. Som zvedavý, keď ho nameráš. To ani na tom videu není vidieť pomaly. 150. 133? Tak prvý typ bol dobre, 135. Ty kokos. Dobre. Zvedavý, či ho trafím. Fúka, či nefúka? Tam musí fúkať. Lebo keď kúkam takto priblíženie na tie oné, tak... Ale trafil si. Hej. Padol? Musel padnúť, lebo luskol. Dobre. Zvedavý, či ho trafím. Fúka, či nefúka? Tam musí fúkať. Lebo keď kúkam takto priblíženie na tie oné, tak... Ale trafil si. Hej. Padol?